Mnohé B2B firmy na Slovensku robia jednu zvláštnu vec a to, že sa bránia nástrojom, ktoré by ich obchodníkom mohli výrazne uľahčiť prácu. Stretávame sa často s tým, že firmy, hlavne v B2B, sa sústreďujú takmer výlučne na osobný predaj. Tam občas počujeme vety ako, že na Slovensku LinkedIn nepredáva, mimochodom reálna veta od marketingového profesionála, alebo že v našom odvetví je to zbytočné, a to nefunguje a tak ďalej a tak ďalej. Ja rozumiem tej logike. Ale pravda je často jednoduchšia. Mnohé firmy sa len bránia niečomu novému, niečomu neporozumenému, nepohodlnému, alebo potom majú nejakú síce obmedzenú, ale negatívnu skúsenosť. Ak si myslíte, že potrebujete iba priamy predaj, skúste si položiť jednoduchú otázku pri každom z nasledujúcich bodov. Že približuje nás to k predaju, alebo nás to od neho vzdialuje. Predstavte si veľmi jednoduchú LinkedIn stratégiu, spojite sa so všetkými rozhodujúcimi osobami, tým decision makerami vo vašom cieľovom trhu. Všetci tí CEO, nákupcovia, odborní vedúci a tak ďalej. A teraz tá otázka. Približuje nás to k predaju, alebo nás to od neho vzdialuje? Druhá situácia. Napíšete dobrý, relevantný príspevok, ktorý sa zobrazí stovkám a možno tisícom z týchto ľudí. Priblížilo vás to k predaju? Pomohlo to vášmu obchodníkovi, ktorý sa k týmto ľuďom dostane aj osobne možno zajtra, ale možno o pol roka. Že mal ten kontaktný bod hodnotu, alebo mu to poškodilo. Alebo iný príklad, že vy a vaši obchodníci pripravíte webinár, alebo niečo jednoduchšie, že pošlete LinkedIn správy ľuďom v regiónoch, kam sa dostanete iba málo. A tak toho oslovíte. Znovu, priblížilo vás to k predaju? A to je celá tá pointa, že nikto nespochybňuje silu osobného predaja, ja ako salesák posledný. Predávam každý deň, ale časy, keď iba osobné kontakty znamenali všetko a teda biznis, sú jednoducho preč. Nákupné správanie sa tiež zmenilo, stále sa mení a celkom určite sa zmení. S internetom žijeme už desiatky rokov a každý si chce robiť nezávislý rešerš služieb, ktoré potrebuje. Tí úplne najstarší v pracovnom procese sa to už dávno naučili a tí najmladší, ktorí budú vaši partneri za 3, 5, 7 rokov, už inak ani nerozmýšľajú. Čiže my hovoríme o komunikácii či už online alebo nie v prvom štádiu ako o doplnku a podpore predaja, ale postupne určite ako o samostatnom predajnom kanáli. A opiera sa to o poznanie, že všetci si chceme robiť anonymný prieskum trhu na internete ešte predtým, ako sa s niekým stretneme. Z praxe, z reality používania komunikácie vieme, že dobre uchopená komunikácia, či už na LinkedIn alebo kdekoľvek, pomáha skracovať nákupný cyklus, znižovať počet sales krokov potrebných na uzavretie obchodu, zvyšovať počet súhlasov na stretnutie alebo na call, aj keď to často nie je dobre trackovateľné, znižovať cenu za akvizíciu jedného klienta, budovať dôveru, vysvetľovať komplexné veci opakovane a systematicky. Zvyšovať atraktivity firmy ako takej, že to nestojí celé na tej osobe salesáka. Na atraktivitu sme evolučne nastavení tak či tak. Jednoducho byť na očiach a ukázať, že vám záleží. So spojeniami sales teamov a dobrej LinkedIn stratégie sa dajú robiť fantastické veci. Ak nič iné, rozmýšľajte o komunikácii ako o spôsobe stlačiť dole priemernú cenu za akvizíciu jedného klienta. Jednoducho preto, že v priemere znížite počet potrebných osobných kontaktov. A tá matika funguje. Teraz je jasné, že sa to dá aj pokaziť. Štandardne to pokazanie, a vieme, lebo sme také opravovali, vyzerá tak, že si vo firme dáte pár mesiacov, vznikne zo pár generickejších príspevkov, niečo, inzercia za pajcku, dobre, vyskúšajme, a potom niekto ochorie, celá aktivita skolabuje a máte interný záver, že LinkedIn nefunguje. Veľké headliny, alebo že internet nefunguje, marketing nefunguje, aj také sme počuli. Sme v štádiu, kedy firmy aj ľudia nákupy odkladajú alebo mnohonásobne viac zvažujú a o nákupoch rozhodujú tie najmenšie detaily. My opakovane vidíme, že ak ten zanedbaný detail je práve komunikácia, je to jedna z najhorších možností s dlhodobými negatívnymi dopadmi. Napriek tomu, že teraz máte funkčný sales proces. Žijeme v dobe, kedy aj neprítomnosť firmy v komunikačnom priestore, dajme tomu na tom LinkedIne, tiež niečo hovorí. A hovorí veľmi hlasne. Akurát nie je to, čo by sme chceli. A to už si nemôže dovoliť žiadna firma. Tak to nedovolte ani vo vašej. Držím palce. Nech sa darí.